Zdravím, moje meno je Samuel Vilkovský, som šéfredaktorom časopisu Fotbal netradične a v tomto videu si povieme o 5 dôvodoch, prečo Koeman neúspel v Evertone. Dôvod číslo 1. Absencia hráčov s kvalitným driblingom. Everton síce disponoval solidným kádrom, no chýbal im rozdielový hráč, hlavne čo sa týka driblingu. Ani Sigurdsson, ani Rooney, ani Klaassen a ani Ramirez nie sú hráči, ktorí vedia obísť protihráča a vytvoriť si priestor. Vynikajú v iných herných aspektoch. Everton využíval v tejto sezóne pod Koemanom často podobný herný štýl ako Tottenham, formáciu 3-4-2-1. V nej sa dvojica ofenzívnych záložníkov nepohybuje vyslovene v krídelných priestoroch. Ali a Eriksen sa pohybujú skôr pod útočníkom, na pozícii ofenzívnych stredných záložníkov. Z tejto pozície zásobujú útočníka prihrávkami, ale k nim pridáva ešte aj góly. Ani Eriksen zálem nevynikajú driblingom, podobne ako hráči Evertonu. Veľkú rolu hrá v tomto smere podpora wingbackov. A tu prichádzame k druhému dôvodu, prečo Evertonu absolútne nefungoval tento systém. Dôvod číslo 2. Absencia kvalitných wingbackov. Kým Everton v tomto systéme využíval na kraji Bainesa, Martinu a Holgatea, Tottenham využíva Oriera, Davisa a Trippiera. Začneme Bainesom, ktorý síce stále dokáže vykúzliť krásnu prihrávku, po prípade rozhorať štandardku. Čo sa týka ofenzívy, už to ale nie je ten Baines pred pár rokov. Samozrejme, tu hrá hlavnú úlohu vek. O Holgateovi sa ani baviť nemusíme. Jeho primárnym postom je pozícia stopéra. Ten nemá čo robiť na kraji obrany. Nie to ešte na wingbackovi. Posledným hráčom je Martina. Ťažko niečo hodnotiť, keďže v Premier League odohral minimum. Určite však bol lepšou možnosťou ako Holgate. No Martina prišiel iba ako cover za zraneného Colemana a neočakávam, že sa v drese Toffees výraznejšie presadí. Ak by sme porovnávali dvojicu obrancov Davis Trippier a Baines Martina, duo Tottenhamu vytvorí 4,5 šance na zápas, kdežto dvojica Evertonu len niečo na úrovni 2 šanci na zápas. Ak tým nastupuje v rozostavení 3-4-2-1 s ofenzívnymi záložníkmi, ktorí sa nepohybujú v krídelných priestoroch, podpora wingbackov musí byť výrazná. Ak som už načrtol Colemana, prichádzame k tretiemu dôvodu. Dôvod číslo 3. Absencia zranených hráčov. Coleman je smerom dopredu na úplne inej úrovni ako Martina alebo Holgate. Určite by to s ním na pravej strane vyzeralo úplne inak. Ďalšou absenciou je Yannick Bolasie, ktorý patrí k fantastickým driblérom. V sezóne 2016-2017 obišiel súpera 3,5 krát na zápas. Je to ten hráč, ktorý urobí spomínaný rozdiel. S ním by však Everton musel prejsť na systém 3-4-3, ak uvažujeme, že Koeman chcel hrať na troch obrancov, respektíve mohol by hrať rovnako ako Arsenal, ktorý môže na týchto postoch nastupovať s Ozilom a Sanchezom. Jeden predstavuje výborný ťah na bránu, druhý výbornú prihrávku. Tretím zraneným hráčom, ktorý chýba Evertonu, je Ross Barkley. Dokáže zahrať pomerne dobre aj z pozície falošného krídla, no najlepšie by som si ho vedel predstaviť na pozícii Ozila vo formácii 3-4-2-1. Opäť som jemne začal už v poradí štvrtý bod, ktorým sú absencie. Pri tomto bode sa však nebudeme baviť o zraneniach, ale o odchodoch. Dôvod číslo 4. Odchod Lukakua. Koeman chcel nahradiť Lukakua, no neurobil tak. Ostal mu teda Rooney, ktorý dokáže podať dobrý výkon, no tvrdím to už dlhšie, ťažko čakať, že sa ešte niekedy nakopne k luxusným výkonom. Druhým ofenzívnym hráčom bol mladúčký Calvert-Lewin, a potom tu máme taktiež mladého, no skúsenejšieho Ramireza, ktorý absolútne nezvládol prechod z La Ligy. Koeman mal k dispozícii aj Niasa. Ten však dostal v Premier League šancu až 23.9. A ihneď zachránil Koemanovi zadok dvoma gólmi v priebehu 36 minút. Aby som tento bod nejak uzavrel, Everton nedokázal nahradiť Lukakua, i keď to Koeman chcel. Dôvod číslo 5. Forma hráčov. Posledným bodom je forma hráčov. Takmer nikto nedokázal zahrať svoj štandard z minulej sezóny, a to sa bavím jednak o hráčoch, ktorí sú v klube dlhšie, a jednak o nových posilách. A zda jediným hráčom, ktorý sa drží svojho štandardu, je Pickford. Výkony zvyšných hráčov môžeme označiť za prepadák. Moje meno je Samuel Vilkovský, som šéfredaktorom časopisu Fotbal netradične a dúfam, že sa ti moje video páčilo.